Priatelia, premiér Odor dnes predstavil opatrenia proti imigrácii. Konkrétne povedal, že vláda vyčlení 500 vojakov na pomoc imigrantom, aby tých imigrantov rozdeľovali a rozmiestňovali do jednotlivých častí Slovenska, aby neboli koncentrovaní tak strašne pohromade a neklali ľuďom oči. Premiér Odor takisto ubezpečil, že hranice sa hermeticky uzavrieť nedajú, pričom počas covidu alebo počas globseku sa uzavrieť samozrejme, že dali. Takisto povedal, že vláda bude pokračovať v tom, aby imigrantom poskytla jedlo, pitie alebo aj zdravotnú starostlivosť. Pričom nemusím upozorňovať, že kedy vláda dala nejakému Slovákovi, nejakému dôchodcovi jedlo alebo pitie zadarmo a o tej zdravotnej starostlivosti by sme mohli hovoriť. Neprekvapia si nikoho, že Zuzana Čaputová ako prezidentka s týmito opatreniami Odora súhlasí a plne ich podporuje. My však s týmito opatreniami nesúhlasíme a budeme trvať na zvolaní mimoriadnej schôdze a budeme trvať na tom, aby vláda poslala tých 500 a viac vojakov na hranice Slovenskej republiky, aby imigrantom bránili prichádzať do Slovenska a nie im otvárali dvere do Korán a vítali ich tu ako vzácnych hostí. To je naša politika. Žiadni imigranti na Slovensko.